No dobre, ja vidím a, dole hlavou. A Zoli mu to není málo, len tak letieť, oni dole hlavou, jemu to je jedno. Pozrite sa na to. Premiéra tu v Európe, Alfursan a Zoli Vereš na Emigreske. To chce potlesť. Je trošku neočakávané duo, ale Zoli sa evidentne vyhecoval dneska. No má motiváciu, tento rok naozaj povedal, že chce sa ukázať, bude na to tlačiť, bude to agresívna ukážka. On má ten limit na 0.